some budget. Medzi nami ho nazývajú Miro. Miro Beš. Ako správny bežec sa treba prispôsobiť terénu. Niekedy však potrebujem pomoc. Treba prekonávať neprekonateľné. Vo veľkých výškach udržovať rovnováhu. Prispôsobovať sa prírodnému terénu. Stratiť sa v dave. Plynúť s prírodou. A ako správny bežec, pre získanie informácií treba vedieť aj krátko. Vydržať na veľké vzdialenosti. Robiť nečakané rozhodnutie. Stratiť sa pred zrakmi ľudí aj na širokej ploche. Mať takmer nekonečnú kondíciu. Prispôsobovať svoj štýl okolia.